Slovan vyhral najväčšie slovenské derby, Ružomberok sa na poslednú chvíľu pretlačil do elitnej šestky a Michalovce sa na 22. pokus dočkali víťazstva. Vítajte pri podcaste Prvá liga. Dnes radom, ahoj. Ahoj, dúfam teda, že to bude také ohnivé ako týchto 10 minút pred vysielaním. Pravde, je, že sme sa naštartovali, lebo futbalové témy sú vždycky veľmi žavé a veľmi ohnivé. A okrem našej ligy samozrejme sa budeme baviť aj o zahraničných témach. Tam sa udialo tiež mimoriadne veľa zaujímavých záležitostí. Začneme na Slovensku a začneme z derby. Slován Spartak vždy zápas, ktorý púta veľkú pozornosť. Na tehlom poli peciferný počet uh, fanúšikov. Uh, niektoré zaujímavé individuálne výkony, ale zhodli sme sa na tom, že možno sme čakali viac od tohto zápasu. Ja sa priznám, že bola tam pasáž na začiatku druhého polčasu, kedy som normálne zavrel oči a trochu som si schrúpol, lebo proste som o nič neprišiel za nejakých 5-10 minút. Boli tam strašne hluché pasáže v tom zápase a ma to mrzí. Lebo na takýto zápas s takouto atmosférou keď, som, keď to zas niekto povie, no porovnám to, ale nemusím to len s Reálom, alebo s Anglickou ligou, alebo, ale, stačí s Českou ligou, keď som si pozrel derby v stredu, pohárové derby, Slavia, Sparta, tak to si bol do poslednej, a to bolo ešte to, to, si bol do poslednej sekundy proste v napätí a bál si sa odbehnúť, aby si o niečo neprišiel. A tuto, keď sa pripravuješ na takýto duel aj ako fanúšik, že si sadneš a, a že od toho máš veľké očakávania na záver základnej časti a ešte si povie, že vlastne ani, ani jednému o nič nejde, lebo Slovan má už obrovský náskok, ktorý nepredpokladám, že by mohol nejaký, že by o mohol prísť. A naopak, Trnava si hrá na tú svoju úroveň, myslím si, že veľmi slušne. Tiež ne, nemáš o čo, ako keby nemáš čo strátiť. Ale ten zápas priniesol strašne, veľa, strašne málo futbalového umenia. Veľmi málo. Z môjho pohľadu. Mne sa páčil Barsegian. Teda ak by sme mali niečo vypichnúť, že mal tam dobré veci pred prvým gólom, Vladavaj sa predvedol skvelú individuálnu akciu. To, ako sa Vlado potom následne uvoľnil a ako skóroval, to bolo tiež si myslím veľmi zaujímavé. Čo mňa samozrejme veľmi mrzelo, to bol záver polčasu, keď sa zranil práve Vlado za a spolu s ním aj David Strelec. Očakával som, čo sa stane. Po prestriedaní došiel Zmrhal a došiel Rodríguez. Nemám pocit, že by sa Slovan nejakým spôsobom oslabil. Či to bol reprezentant Luxemburska, alebo teda český futbalista Zmrhal. Mám pocit, že dobre vstúpili do toho zápasu zmrhal to korunoval gólom. V každom prípade Trnavčania sa vyjadrili po zápase, či už to bol Martin Mikovič alebo tréner Gašparík, že Slován v tejto fazóne a takto nastavený, jednoducho, že Trnava na ňo nemá a potvrdilo sa to nielen v tomto zápase, ale aj v celej základnej časti. Hovoril si o veľkom náskoku, tak Bela si idú do nadstavby so 16-bodovým náskokom pred druhou Žilinou a to si myslím, že je veľa vravné a práve preto by som možno, že čakal trošku viac odvahy, trochu viac ofenzívy, trochu viac snahy, aj za cenu trochu viac rizika, aj za cenu že sa ti možno niečo nepodarí lebo, lebo ty si vymenoval pozitívne veci a ja s tebou súhlasím Varsegian podal slušný výkon ale Koľko tých akcií bolo celkovo v tom zápase, ktoré by si tak vypichol, že boli nebezpečné a Samozrejme, môžeme sa, môžeme sa baviť o prvom gole. Fantastická robota Kankávu, ktorý je známy tým, že mu neexistuje, aby si mu zobral loptu, traja na ňom vyseli. Následne vysunul Barsegiana, ktorý fantasticky opäť, keď nabere rýchlo za dribbling, tak opäť ťažko mu zobereš tú loptu. Štetina sa o to pokusil aj za cenu. Podľa mňa, že mu išiel po nohách že to proste chcel prerušiť za každú cenu, nepodarilo sa mu to. A záver tej akcie, myslím si, že toto by dokázal naozaj iba, iba Vlado Vajs si zmeniť, zmeniť, naznačiť pohyb, zmeniť smer vlastne do stredu ihriska a v rýchlosti namieriť presne a umiestniť tú loptu, Pritom je to, vyzerá to jednoducho, ale nie je to také jednoduché. Môžu sa o to pokúšať aj ďalší a nezvládnu to. Ale ďalších tých vecí tam bolo strašne málo. Môžeme vypichnúť Barcigianovú následnú šancu, kde takáč podržal a v druhom polčase tiež možno ešte dve, ale, ale to je, to je príliš, príliš málo. Trnava si vodila loptu v neviem, žiadnom nebezpečnom priestore pre Slován. Slován ju v tom nechal, nenapádal a boli tam proste takéto pasáže strašne, strašne dlhé a hluché. A opäť, áno, Rodriguez dobre, slušne nastúpil, ale povedz mi nejakú jeho šancu nakoniec, alebo ktorú mal. Zmrhal, aby som vyzdvihol, podľa mňa zmrhal za ten polčas, to, to bol asi jeden z jeho najlepších polčasov, lebo on tam mal také záblesky a momenty a ten gol si jednoznačne zaslúžil. Savidisovi dal loptu ako na podnose, to sa nedalo nedať. To bolo neskutočné. A, a áno, hovorím. Ja nehovorím, že, to bolo slav, že, to, že tam boli iba zlé veci, ale proste viac by som čakal určite od Trnavy, ale ešte by som aj viac čakal trošku odvahy, by som, by som čakal od Slovana. A čo sa týka, ak dobre, ak sa teda ideme na to pozerať z hľadiska taktického, tak Slováni ste fantasticky ubránili Trnavu, môžeme to otočiť. Ďuriš hm. sa nedostal prakticky do ničoho, Bernát mal nejaké záblesky, ale tiež Borian mal vlastne iba jednu robotu, ak sa nebolím s Danielovou strelou na prednú, žrť. Áno, zo strany Trnavy možno, že ešte menej toho bolo ako zo strany na určite. Ale tá kvalita je na strane Slovana, takže je to logické. Áno, povedal to aj tréner Vajs, že Slovan má najlepšie mužstvo, najskúsenejšie a práve tie skúsenosti a ten vek môže byť prekážkou. Každému je známe, že Slovan momentálne prechádza aj nejakými právnymi otázkami. Je tam uvalený na klub tzv. BAN, že teda nemôžu niekoľko prestupových období nakupovať hráčov alebo robiť teda tie zmeny vedenie, to najvyššie vedenie klubu to svojím spôsobom zľahčuje, že ide tam len o to, že doplniť alebo vyrovnať niektoré dlhy a že ten trest v podstate bude minulosťou. Uvidíme, ako to dopadne. Ono to asi nie je až také jednoduché. V každom prípade, tisíckrát sme sa o tom bavili, Slovan má fantastické mužstvo na našu ligu ale veľmi, veľmi, skúsené, aby som to takto povedal. Tam skutočne je veľa tých 30-tníkov, 35-ročných a viac. No a keby skutočne bol ten scenár taký, že by Slovan nejaké to jedno, dve prestupové obdobia nemohol čerpať nové posily, tak to by, to by bolo veľmi zaujímavé. Tak už len vyjadrenia trénera Vajsa na tlačovkách, či pred zápasom alebo po zápase o mnohom hovoria, alebo vlastne vravel na začiatku tej jarnej časti, že určite sa Slován chce posilniť na troch, štyroch postoch, že majú záujem dokonca rozrobených, tam už sa hovorili konkrétne mená holí, Strenčina, boli tam, boli tam ešte nejaké mená spomenuté. Tak spomínal sa aj Polievka svojím spôsobom. Polievka sa dlhodobo spomína, to už by som ani vôbec neriešil toto. A zrazu, zrazu zistíš, že Slován chce sa posilniť, že na nejakom poli pracuje a, ale on nemôže sa posilniť, lebo má zákaz prestupov a príchodov hráčov. Oni to zľahčia, aj tréner Weiss povedal, že však nie je to také, ako to vyzerá. No ale vidíme ten výsledok. A ten je taký, že sa slova neposilnil. Opäť raz sa neposilnil. A bolo presne stanovené, povedané, že už teraz potrebuje tvoriť káder na e, odleta na ďalšiu sezónu európskych pohárov. To sa nedá robiť zase za pochodu a začať e, s, tými, s tými novými posilami a novými menami. To, to je strašne komplikované a podľa mňa nevrhá to, ako si povedal, nevrhá to dobré, dobré meno, nech si to oni vyhodnotia, kto je za to zodpovedný, padlo tam nejaké konkrétne meno finančného riaditeľa, to si nemyslím, to mi príde také trošku... To, to by, to, bolo by to až strašne smiešne, že, že by jeden človek o tomto rozhodoval a na ňom by bola celá táto zodpovednosť alebo táto chyba. Čiže tomu, tomu celkom neverím a opäť neviem, proste... Ďalšie, ďalšie premrhané prestupové obdobie, preslova na ďalšie zbytočné problémy. Takýto klub, keď sa tu o tom bavíme už dlhodobo, že sa chce priblížiť Slávii, Sparte, Ferencvárošu, polským týmom, proste tým klubom, ktoré sú okolo nás, tak skôr mám pocit, nehovorím, že ide opačným smerom, ale, ale no toto oni nerobia, tam, s týmto sa tam nestretávaš, takže asi, asi niekde je problém. Derby Slován Spartak určite pútalo veľkú pozornosť, ale tentokrát sa väčší fokus sústredil na boj o najvyššiu šestku. Bolo tam 7 tímov v podstate, alebo respektíve 3 voľné miesta a 5 tímov, ktoré bojovali o tieto 3 pozície. Nakoniec ten Čierny Peter ostal v rukách Trenčína a Banskej Bystrice. No a pred jarnou časťou málo kto by si len pomyslel, že Ružomberok by mohol zabojovať o tú hornú šestku, ale Liptáci to zvládli úplne bravúrne. Na jar 5 zápasov, vrátane pohárového s Dunajskou stredou, 5 víťastiev a jednoducho oprsia doslova na poslednú chvíľu do tej šestky prenikli. Trenčína takisto aj Banská Bystrica nezvládli úlohy favoritov vo svojich zápasoch. Bánska Bystrica iba remizovala doma s Košicami, no a takisto Trenčania v Skalici, bezgolový výsledok, tým pádom miesto v skupine o udržanie sa. No a zaujímavé je, že keď si si pozrel aj, aj, tie, tie zápasy a aj následne tie reakcie, ale už tie reakcie aj počas tých zápasov, tak je smutné, že sa už hľada vinník v rozhodcoch a proste v niekom inom, ale Trenčín si za to môže len a len sám, tak ako sme ho na začiatku sezóny dlhý čas chválili ako vstúpil do tej sezóny a on v tom aj pokračoval, len to hluché obdobie, to bolo možno 7 zápasov 8, na konci, zápasov, na konci, 8 zápasov, 4 body na konci jesene, až vlastne kým prišla zimná prestávka, tak tam, tam sa môžu oni si proste tam, tam je tá príčina toho Prečo sa nedostali do hornej šestky a nie, pretože v nejakých posledných dvoch zápasoch im rozhodcovia neprijali. Aj teraz v Skalici sa ukázalo, že ten offside proste bol. Ten hráč sa zapojil do hry, vyskočil, musel naviazať na seba obráncu Skalice. A to proste také sú pravidlá. Tak neviem, na čo sa chcú teraz ešte potom k tomu vrácať a sťažovať. Podľa mňa je to nesprávne, ale to isté Bystrica mala zápas s Košicami jednoznačne vyhrať, mali šance, mysleli si, mysleli si asi, že však to príde samé. Potom jeden šikovný protiútok, však už Košice vidíme, že sa zdvíhajú naozaj. Je to iný tým, ako najmä tomu na jeseň. Nie len tým, že sa posilnil, ale aj, že sa vyzdravilo kopa dobrých, kvalitných hráčov. A po tom brejku sa stiažovali na fálo toho útočiaceho hráča, ktorý vlastne vyviezol loptu skoro 60-70 metrov tak to sa bojuje o loptu. Akože to je úplne no, normálny prirodzený súboj, nech si hovorí, kto chce, čo chce. Takýchto súbojov, kde sa ťahajú jeden druhého, je, je sú desiatky. Uh -huh. Ja som pozeral po zápasové reakcie hráčov Banskej Bystrice. A oni sa chlapsky priznali, že druhý polčas v podstate, vyslovene ako ty hovoríš, že čakali, že už to nejako dopadne. No dopadlo to, ale pre nich veľmi, veľmi zle. Vyrovnávajúci gol v závere ich teda nepotešil. Bola to rana do zubov. Ale takisto aj kapitán Robo polievka, dvíha seba sebavedomie tých hráčov, že ešte treba zabojovať, ešte nie je koniec, ešte stále oni aj z tej druhej skupiny majú šancu zabojovať o konferenčnú ligu, takže je tam o čo bojovať, ale hovorím, hráči Banskej Bystrice sa k tomu postavili z môjho pohľadu chlapsky a na ten Trenčín tiež mrzí, pretože skutočne 8 zápasov na jeseň, v ktorých nevyhráš ani raz a iba 4-krát remizuješ. Niekde tam by som možno hľadal tú e, príčinu, že prečo sa nedostali do Šesky. Oni síce uzavreli jeseň výťazstvom nad Zlatými Moravcami 4-1 takým istým výsledkom vyhrali aj prvé jarné kolo s Košicami mm -hmm. mám pocit. No ale potom znova teda prišla prišiel zápas so Slovanom 1-2 veľká kritika rozhodcov a to isté zápas v Skalici 0-0 a znova kritika rozhodcov mrzí ma to že to takto vyhodnotili Trenčania musím, musím im akože dať da, zlošiť rešpekt a, a naozaj veľkú poklonu v rámci tej, toho herného systému a toho herného prejavu aký mali lebo oni ho vlastne nemenili nie, nie je to jednoduché lebo keď sa ti vlastne nedarí, malo by si urobiť nejaké zmeny, mo mo mohol by si sa viac zamerať na defenzívu, mohol by si trochu popre prerobiť niečo z toho zostávu. Nehovorím, že tam ne neprišlo k nejakým drobným zmenám, ale, ale ten základ a tá ten hlavný herný prejav bol stále rovnaký, ofenzívny a oni naozaj doplácali na nepremienianie šanci. Kupusovič strelil do septembra 5 gólov a vlastne od, od októbra až doteraz myslím, že dal 1. Mm -hmm ale proste nástredného útočníka, ktorý mal v každom zápase, aj so Slovanom, mal dve, tri, neviem, čisté, vynikajúce príležitosti, kde sa Borian záskvel, ale to nebol len tento zápas, to boli aj ďalšie zápasy, on proste zahadzoval, žiaľ, je mi, je mi to lúto a je mi aj jeho lúto, lebo on tie góly určite chcel dať, ale taký je futba, proste to tak je, ak nemáš produktívneho útočníka, tak nemôžeš bodovať, nemôžeš pomýšľať na body, nemôžeš pomýšľať na výťazstva a potom ťa to stojí, ťa to stojí napríklad aj tú hornú šestku. Ja keď zhrniem tú základnú časť, tak e, mám mrzí, že ten Slovan takto odskočil. Čakal som, aj sme sa vlastne počas tej jesene bavili veľakrát o tom, alebo počas tej základnej časti veľakrát o tom, že e, je to dosť zaujímavé, je to atraktívne, neboli tam také rozdiely. Dunajská tlačila, Žilina tlačila, Trnava tlačila, vlastne vyskakovali tam týmy ako Podbrezova, bolo určite Banská Bystrica hneď na úvod, Trenčín sme spomínali, proste bolo to pestre, nevedel si kto koho porazí, ako to dopadne, navzájom si brali body tieto týmy, ale hlavne dalo sa veľakrát na te, na tie zápasy aj pozerať. Málo kedy sme vyhodnotili nejaký zápas, že bol proste nepo, nepozerateľný že sa to niekam posúva, ale zrazu došla strašná kríza na tie týmy pod Slovanom a ublížilo to celkovo tej súťaži. Áno, záver by sme mohli vyhodnotiť, že zase to zvýšilo atraktivitu boja o tú šestku a preto ma mrzí, že to teraz takto dopadlo, keď to odľahčím a poviem, že ako sme rozprávali o tých dvoch týmoch zo spodu, ako Zlaté Moravce a Michalovce, že poviem to nátvrdo, že tam doteraz si nezaslúžili v tej lige ani byť, Dúfam, že sa to zmení na záver a že ešte aj predvedú niečo e, o, v tom boji o záchranu. E, potom následne tam máme nejakú dvojcu Košice Skalica, dajme tomu, ktorí majú svoje problémy, no, ale, ale v poriadku. E, určite do tej ligy tam nepochybujem o tom, že, že, že by nepatreli, patria. Ale že mi je trošku ľúto, že, že je škoda, že je tá horná šesťka. Teraz by som chcel, aby bola osmička. Hm. Aby tam proste bola aj tá výstrica, treň, samozrejme sa to nedá ale veľmi, veľmi si myslím, že by to bol ešte, ešte, zaujímavý súboj medzi nimi o tie miesta, aj o tie pohárové miesta, tak ako keď sa pozeráš na súťaže v iných krajinách vlastne do poslednej chvíle, keď sa tam navzájom teraz e, bijú. Už sme to niekoľkrat hovorili, tento systém má svoje plusy, má svoje minusy, proste Berme to tak, že, že momentálne je aktuálny. Len vravím, že normálne ma to mrzí, že by, by som chcela, aby aj tá Bystrica aj s tým trenčinom tam boli, lebo tam proste patria. Zaujímavé je, že Žilina, ktorá je druhá v tabulke, posledných 6 zápasov nevyhrala. 3 prehrala, 3 remizovala a stále si drží tú druhú priečku. A to je len dôkaz toho, čo hovorí, že nielen Žilina, ale všetky tie tými pod Slovanom, chytili akúsi krízu a postrácali body. Napríklad Dunajská streda hrala práve so Žilinou. To posledné kolo základnej časti, prvý polčas bol hrozný. Ako z pohľadu Dunajskej, tam sa ozýval dokonca Piskot na adresu futbalistov DAC a tréner Muñoz sa snaží to nejak vysvetliť tým, že stále sú v procese, stále tvoria, ale vieme, že fanúšik je netrpezlivý a Dunajská streda Čakal som od nej určite viacej, ako predvádza v tejto sezóne. Ono sa to začalo pôsobením už Adriana Gulu v tomto ročníku. Ten minulý bol fantastický zo strany DAC, kde do poslednej chvíle siahali na ten titul. Teraz ten vstup do súťaže bol taký smutnejší. Bolo to spôsobené asi aj skorým vypadnutím z pohára. No a ani tréner Muňoz ale nepriniesol, alebo nemal ten čarovný prútik a nedal Dunajsko-Strečanom lepší prejav. Tak uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Vrátim sa ešte k tomu, čo si hovoril o týmoch o záchranu. Tak tam sa zdá, že ten Vion je namočený po uši a sa z toho vyhrába asi veľmi ťažko. Michalovce ukázali progres, ukázali progres už v Žiline, kde remizovali 1-1, gol dostali v závere z pokutového kopu a teraz teda rozdielom triedy 4-1 zdolali práve Zlaté Moravce. Ja osobne si myslím, že ešte ani Košice, ani Skalica nie sú úplne závodou, pretože ak by mm, František Straka dokázal mm, nabudiť tomu, už to, čo v minulosti párkrát sa mu to už podarilo, tak ešte tie Michalovce by teoreticky mohli pomáhaňať Košice alebo aj Skalicu. A treba povedať aj, že teda kapitánom Michaloviec je Žovčák, ktorý dal ako Prvý hráč po 40 v našej lige gól. Pod víťazstvo 1 sa podpísal aj skvelou asistenciou. Takže netvrdím, čím je starší, tým je lepší, ale čím je starší, tým je dobrý. Čím je starší, tým ostatní sú, sú horší a horší. Uh, oni by si mali vstúpiť do svedomia. Prečo vyniká 40-ročný 40 hráč a čoskoro už 41-ročný. Uh, ale to opäť veľký rešpekt voči nemu a určite na to má to dokazuje na ihrisku. To nebola len asistencia na Marcinov gól, kde ale opäť Majdan, myslím, že ten krajný obranca neskutočne podcenil tú situáciu a Marcinovi nechal 2-3 krát skočiť tú loptu. Je to škoda, samozrejme pre v, v tej situácii, ale po chybách padajú góly a musia si to vyhodnocovať oni sami. Na druhú stranu ten už Žovčákov gól, čo tiež nebol jednoduchý kop, ten z voleja, bol famózny a vlastne vlial energiu a silu Michalovčanom, ktorí v druhom polčase ten zápas ovládli. Mesároš mal dve tutovky, vlastne v polčase mohol dať na 2-0, stal po chybe obrancu tiež, bol sám pred brankárom a trestuhodne to zahodil, ale tak stáva sa, chcel tiež určite streliť gól, ale Žovčák ešte vlastne prihrával aj na tretí gól, lebo to bola jeho štandardka, fantasticky kopnutá a výborne nacvičená, po ktorej Niarcho zase dal, čiže Žovčák tam má obrovský podiel a je to neuveriteľné, že v tomto veku dokáže, dokáže takto pracovať. Čo, sa, čo, čo si spomínal, aký bude ten záver tej lígy a toho boja o tú spodnú šestku, veľa napovie už najbližší zápas. Zlat, Výjom Zlaté Moravce Michalovce vlastne hneď v prvom kole. Ak by Michalovce dokázali Moravci zvíťaziť. zvýťaziť, tak viac menej si myslím, že už by to mal byť ako neskutočne ťažké, až, až, až nereálne. A v tom prípade by mohol nastať presne to, čo si povedal, že by mohol ešte ponáhaňať či Košice, či, Košice, či Skalicu a mohol by ich ešte vystrašiť, vlastne bojujú o tú baražovú priečku. Počkajme si na víkend a uvidíme to hneď, hneď po tomto kole. To, ešte by som sa vrátil k dvom tímom. Spomínal si tú Dunajskú stredu. E, Trener Muñoz je opäť v nejakom štádiu hľadania, hľadania zostavy. Sám povedal po tom stretnutí, že vlastne hrali spolu v prvom polčase hráči, ktorí doteraz spolu nehrali. To je pravda, ale už aspoň spolu trénujú a určite v príprave spolu hráli. Čiže to je taká zase barlička, niečo, niečo povedať fanúšikom. A viem, že to nie je jednoduché, ale od toho tam tí tréneri sú, aby tú chémiu hľadali aby, a, nemusí to byť priamo zrovna v dôležitých ligových zápasoch, lebo ten, ten týždeň sa skladá teda zo 7 dní a on si môže urobiť prípravu aj cez týždeň. Čiže toto sa mi celkom, nie celkom páči, také, takáto obhajoba, ale takisto si zaslúži čas. To, čo sme hovorili aj pri trénerovi Gulovi na začiatku, keď tiež mal problémy, to, čo sme hovorili pri trénerovi Kalconovi pri reprezentácii, takisto si proste zaslúži čas a uvidí sa. No, dokonca do konca tejto jarnej časti e, sa musí nejakým spôsobom Dunajská streda vyprofilovať a musí sa ukázať, že či teda naozaj vie a dokáže opäť zložiť tým, ktorý môže a je schopný bojovať so slovanom o titul. Lebo si myslím, že tie financie, tá infraštruktúra proste tie, tie, materiálne veci, vieme o tom, že aký majú treningo, aké majú tréningové centrum, ako pracujú výborne s mládežou. Čiže všetko hrá v ich prospech, len tie výsledky Ačka tomu nenasvedčujú. A nečudujem sa fanúšikom, že sú sklamaní. Jasné. Poďme do zahraničia. Počas týždňa... Ešte, ešte ti skočím do toho, no, lebo ešte sa chcem vrátiť aj k Gružomberku jednou vetou. Ty si ho spomenul, ja som, sa, ja som sa k nemu ešte nevyjadril. A priznávam, že na začiatku, pred touto jarnou časťou, ako začali tieto 4 zápasy, záverečne, tak by som, určite by som na nich nestavil, že to dokážu a že to zvládnu. Čiže zaslúžia si obrovský, oni si zase zaslúžia obrovský rešpekt, obrovskú gratuláciu, aj keď tie zápasy sa lámali, vlastne boli, boli ogol, tri z nich, aj ten poharový nakoniec, ale aj to svedčí o dobrom nastavení, o dobrej práci trénera Smetanu, a vôbec, lebo ten mančaf má zaujímavé osobnosti, má zaujímavých hráčov, určite kvalitných bránkárov, ale niečo tam stále ako keby haprovalo, niečo tam ako keby nefungovalo. Ale ešte to stále nie je vyhraté, ešte to stále neznamená, že teraz sa napríklad tiež ukáže, že Ružomberok má Slovan, a či, či, tá síla tam naozaj je a či tú výťaznú voľnú, či sa na ňu naskočili a či, či, na nej budú fungovať. Lebo vravím, či my potrebujeme, opäť sa budeme iba opakovať, tak ako v Českej lige, tak ako v ďalších ligách, my potrebujeme pre konkurenciu. Bez konkurencie sa proste naša liga a naše týmy zlepšovať nebudú. S tým absolútne súhlasím, Ondro. Smetana sa určite na Slován teší, svojho času tam hrával. A kritizovali ho zo začiatku najmä teda s Radou Fanušikou som tak vnímal nejakú kritiku ale ustal to a ustal to veľmi, veľmi dobre by som povedal a vďaka aj jeho práci aj teda práci celého týmu sú v tej šestke No a poďme teda už teda do toho zahraničia Môžeš. kde sa hrali cez týždeň poháre Mali sme v akcii dvoch brankárov, ktorí nám urobili veľkú radosť, dvoch útočníkov, alebo respektíve hráčov v poli, ktorí nám urobili radosť. Dominik Greif a takisto Martin Dubravka vychytali jedenáskové rozstrely. Tým pádom Newcastle a takisto Majorka postúpili ďalej. Majorka dokonca do finále, do ktorého sa dostala po viac ako 20 rokoch. No a čo sa týka hráčov v poli, tak David Hansko dal gól a ten gól prispel k postupu Feyenoordu do finále holandského pohára. No a presadil sa aj Šranc v drese Slavie, ale tento gól na postup zošívaných nestačil, pretože Haraslinová Sparta otočila zápas a hoci teda Šulo nehral, uh, Sparta postúpila na úkor Slavie. Ten súboj som sledoval, to bol práve ten zápas, ktorý, čo by som čakal aj od toho duelu derby Slovan Trnava, aby sa tomu nejakým spôsobom priblížil. To bol jeden fantastický štvrťfinálový zápas pohára, v ktorom proste jeden tým musel vyhrať. Slavia viedla 2-0, mala všetko vo vlastných rukách, bola na koni. Následne sa s Parťanom po famóznom výkone Haraslín, bol na, ani nebol na lavičke, on bol na tribúne, tréner ho šetril na ďalšie derby, ktoré bolo v nedelu. Ale to, čo, to, čo predvádzali oba týmy a hlavne aj, aj v predĺžení, to bolo hra hore-dole 120 minút, Proste niečo neskutočné. Neskutočné, fantastické predstavenie, 21 tisíc divákov na štadióne slávie, je vedenie slušne zo všetkých strán, aj zo strán fanúšikov, zo, strán, strany hráčov. Rozhod sa slušný, nehovorím, že bezchybný, ale slušný. Proste bavil som sa, bavil som sa fantasticky. Ako to bol presne ten zápas, ako som spomínal, že máš aj, aj sa bojíš zvyčurať, lebo o niečo proste prídeš. Čo sa týka našich chalanov, čo si spomínal Hánska a, a Grajfa s Valientom. Valient bol včera, hrali s Žironou, dokonca bol kapitán, len dostal tú kartu asi podľa všetkého, preto musel skôr potom striedať. Ale takú smolu má teraz raz ten Dominik Rajf, ktorý predvádza vlastne v španielskom kráľovskom pohári fantastické výkony, nedostáva góly. Šesť zápasov a dostal góly iba od Žirony no, a od uh, San Sebastiano. Sám tréner je proste z toho úplne unesený a, a, chváli ho, že na začiatku ani nevedeli, keď sa vyzdravil, alebo keď mal ešte tie zdravotné problémy, že čo s ním bude, čo s ním budú robiť, že na čo im tam svojím spôsobom je takýto hráč. Never, ako vtedy hovoril, že nemyslel si a neveril, že môže byť konkurenciou Prajkoviča. Dnes mu neskutočne šľabená na vety a normálne asi aj ho tak drží v takom nastavení a tak by to aj malo vyzerať, že za normálnych okolností už by ten Dominik asi bol aj v tej bráne, v tej, v tej Lálige, ale proste on si stále drží fantastické tiež čísla, fantastické výkony za tú Majorku, celkovo to týmu pomáha, tá, tento konkurenčný boj brankárov a tu sa ukazuje, že dá sa fungovať aj, aj takto, ale ja si myslím, že to chvíľa, čo skoro príde a ak bude zdravý, tak nám rastie fantastický bránka španielskej La Liga. Na čo sa Majorka rozhodne sťažovať nemôžete, práve teda ten post brankára. E, teraz vyhrali počas víkendu nad Žironov, nad senzáciou tejto sezóny v Španielsku 1-0, no a Rajkovič mal práve najlepšie, najvyššie hodnotenia, čiže je to taká, tak, taký zvláštny posud možno aj pre toho Dominika, že vychytá jeden náskový rozstrel, zachytá ozaj perfektne proti silným baskom a príde ligový zápas, tak sleduje toho svojho konkurenta a vidí, že ten exceluje, že ten je parádny, že ten vychytí, vychytá favorita z Katalánska, ale áno, je to, je to, pokiaľ je to zdravý ten súboj brankársky, tak Majorka z toho môže len a len profitovať a takisto Dominik. Uh, už tam boli také momenty, kedy by si aj človek povedal, že nie, nie všetky zápasy samozrejme Rajkovičovi vyšli, že, že, by ten Domino mohol dostať tej šp španielskej La Ligue šancu. Ale asi správne sa tréner rozhodol proste podržať, ak, ak jeden zápas v Brankárovi nevidie, podržať ho, lebo sa mu odve, odmení vlastne o to lepším výkonom a možno o to nečakanejšími bodmi a o to nečakanejšími zákrokmi, uh, čo sa potvrdilo napríklad aj teraz o ale aj v ďalších zápasoch. A v tomto smere má smolu ten domino, ale opakujem, myslím si, že jeho chvíľa určite príde a ak by to nebolo, myslím si, že to bude na Majorke, ale keby to nebolo, tak kdekoľvek on, on si myslím, že by bol momentálne absolútne žiadaný bránkar. Uh -huh. Náš druhý bránkar, alebo ďalší bránkar, Martin Dubravka, tiež prispel k postupu Newcastle cez Blackburn a následne vychytal čisté konto v lige. Veľakrát sme sa o tom bavili, že tá defenzíva Newcastle je deravá a že nepomáha tomu Martinovi, ale tentokrát proti Wolverhamptonu zatiaľ roletu. E, Straky vyhrali 3-0, no a je to ďalší skvelý impuls pre slovenskú reprezentáciu, pre slovenského brankára a pre všetkých, ktorí Martinovi fandia. A keď to poviem tak s násadskou, tak e, aj fanúšikovia Newcastle videli, že keď sa proste postavili do brány Karius, ktorý ani za tie góly tam tomu nemohol, ale že čo to obnáša, čo to prinesie. A už sa to na neho sype, tak už mu dajme pokoj, lebo chudák tomu sa musí štikútať zo On strásov. nechytal zle ten zápas. Ja viem, že nechytal zle, ale dostaneš 4 tak či no, tak? tak. Ako je, to, je to, je to také, no, Môžem, ani, ani Martin predtým mal také zápasy, že nechytal zle a dostal 3-4 góly alebo si na tú loptu poriadne nesiahol, lebo mu tá obrana nepomohla. Ale však preto to vrávím. Ale, ale, určite Martin Dubravka niekoľkokrát už ukázal a presvedčil, že je to absolútne spolahlivý brankár a pre anglický tím ktorýkoľvek proste jasná jednotka. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. V tom čase tá, tá konkurencia je taká, že áno, proste potrebujú podržať anglického brankára, no tak držia anglického bránkára tá politika proste je takáto, ale, ale Martin Dubravka jednoznačne dokazuje, že má tie kvality na to, aby bol v ktorom anglickom týme, ja som o tom presvedčený jednotko. A takisto aj v reprezentácii, to je dobrá správa pre trénera Kalconu, ktorý aj včera dostal jednu veľmi dobrú správu. Neapol hostil vo veľmi ostrosledovanom sledovanom zápase Juventus a skutočne to bola dráma dokonca, víťazstvo Neapola 2-1. To víťazstvo sa rodilo pomerne ťažko. V prvom polčase boli Partenopej aktívnejší, ale Juventus nebezpečnejší. Vláhovič mal niekoľko skvelých príležitostí, Kvaradskelia otvoril skóre, po zmene strán, v závere, tuším 81. minúta, Kieza vyrovnal, ale Neapol sa dočkal víťazstva vďaka pokutovému kopu Osimena, ktorý síce nepremenil ale dorážajúci raspadori, do, raspadori e, to dorazil. Ak si videl ten zápas, alebo konkrétne tento pokutový kop, mňa zaujalo to, že e, tá jedenáska vyrazená brankárom sa dostala do priestoru, kde boli traja hráči Neapola a v podstate ktorýkoľvek z nich mohol zakončiť. Nakoniec to bol teda Raspadori. E, Juventus pri tom Juventus vie, že Štesný je špecialistom na pokutové kopy a dalo sa očakávať, že by to mohol nejakým spôsobom riešiť a napriek tomu nepomohli mu. No, neviem, či, či Šťastný je úplne teda špecialista, ale tentokrát to Osimen kopol dosť zle a on ho, on ho proste vyskákal a tam tá lopta musí smerovať oveľa, oveľa viac, buď žrdi alebo proste vyššie. Toto bolo absolútne zle kopnutá jedenáctka. Súhlasím s tebou, reakcia hráčov Juventusu bola, bola pomalá a absolútne zaspali, lebo to sa nemôže stať, aby tam boli hneď traja hráči, ktorí si môžu vybrať. Ešte by sa mohlo stať, že by sa kopli oni navzájom a že by, že by z toho bol takýto kuriózny moment I na Českej lige. Brankar Šipoš za České Budejovice, už na ktoré sa to sype, presne pri odkope trafil svojho spoluhráča a tiež bola to proste, keď sa ti nedarí, tak aj takéto kuriózne góly sa stávajú. Ale tam bol zaujímavý celkom ten moment vlastne toho faulujúceho hráča, o ktorom sme sa rozprávali, že rozhodca si to v prvý moment ani nevšimol, 18-ročný belgičan, mladučky, ktorého tam poslal tréner a alegrí zvierať skúsenosti, ale absolútne neskúsenie vošiel do toho súboja, lebo on... Ako keby tam išiel iba tú nohu dať, že však, však možno. Osimen nemal šancu zakoňčiť ani náhodou. Tam, to, to bolo absolútna neskúsenosť, takto sa proste do súboja nejde. Keď nemám istú loptu, tak tam nemôžem týmto spôsobom vkladať nohu. A áno, rozhodca si to v prvý moment možno ani nevšimol, ale tam to bolo absolútne prešlapnutie členka. Tam nebolo o čom, následne chalan koľko hral, 12 minút, alebo hneď ho dali zase následne dole. Čiže toto asi nie je úplne také, ako si predstavuješ svoj zápas za Juventus v 18 rokoch. Ale musím povedať, že je tam ten rukopis Chalconu už cítiť a vidieť. Zobúdza sa Osime, zobúdza sa Kvarackelya, hráči mu dôverujú, chvália ho aj po zápase, Proste, tréner s nimi pracuje, aj keď sú iba na začiatku tej, tej, tej celej roboty. Opäť, robotka absolútne suverénny on si tie lopty pýta e, spôsobom také, tak, že aj, ke, aj keď je na ňom proste bráňací, alebo bráňací hráč a, a z Juventusu, tak ho tak telom moklame a tak vyvezie loptu a v takých ťažkých situáciách, že čo by si asi málo kto by si to proste dovolil, e, vynikajúco, vynikajúco zvládnuté e, z jeho strany a hneď samozrejme prvá lopta na voľného hráča protiútok, výborne, výborne zvládnutý zápas a podľa všetkého my asi budeme smutní, lebo tým pádom prichádzame o reprezentačného trénera. To som chcel práve povedať, že po zápase bol prestrih na Aurelia de Laurentisa, ktorý sa usmieval, ktorý bol šťastný, žiaril spokojnosťou, zdolal Juventus, bodaj by nie. Kde neboli spokojní, to bolo určite v Madride. Real hral vo Valencii, prehrával 0-2, mm. Vinicius vyrovnal na 2-2 a to, čo sa dialo v nadstavenom čase, tak to bolo nevýdané, by som povedal. Diaz centroval v 99. minúte, odcentroval loptu. V tej chvíli sa ozval záverečný hvist rozhodcu, ale lopta padla Bellinghamovi na hlavu a ten teda zakončil, dal gól. Nevidel som nič podobné, nevidel to ani Karlo Ancelotti, ako sa vyjadril. A bola to situácia, o ktorej sa bude ešte veľa rozprávať. Rozpráva sa už teraz, lebo Bellingham, ktorý zakončoval, dostal červenú kartu za protesty. Real samozrejme dal protest aspoň na tú červenú kartu, lebo na ten gól už samozrejme sťažovať sa môžu, koľko chcú. Hra bola prerušená, respektíve ukončený zápas. Ale aspoň teda tú červenú kartu chcú ešte uhrať, aby teda Bellingham mohol byť k dispozícii. Môj názor na to celé je, lebo k tomu ešte vlastne tam bol na stanom čase aj odvolaný pokutový kop pre Valenciu, ktorá, ktorá, to, ktorá, mala, ktorá, mala, kopať, ale to bolo správne, na základe váru odvolané, lebo tam bolo veľmi čisté vypichnutie, fantastické, náročné a ťažké zo strany hráčov obrancu Reálu. Čiže toto bolo v poriadku. Čo nebolo v poriadku, sú tie celé, celkové diskusie a naťahovačky a predlžovanie toho záveru. A potom sa tí hráči vlastne dožadujú aj možno poviem v tejto situácii dokončenia akcie. Ale nikde nie je napísané v pravidlách, že rozhodca musí nechať dokončiť akciu. S tým súhlasím. Ako náhle čas vyprší, na to sa toľko nadstavuje, aby to on vedel odhadnúť. Ale a zvládnuť. To je, to treba brať do úvahy ten, ten názov toho predlženia minimálny. No. Čas predlženia. A ak aj tam boli nejaké opäť naťahovačky, aj čo sa týka váru, aj čo sa týka hlavne tých, tých diskusí a veľakrát podľa mňa zbytočných, tak proste rozhodca, keď si to vyhodnotí, pozrie sa na hodinky a v tomto smere si myslím, že on už aj pol minútu možno pridával tomu, lebo tam boli proste rohy v krátkom čase zo strany Reálu. Lopta vyšla von zo 16, on sa otočil a odpískal. Ako môžeme sa o tom baviť, že to bolo necitlivé? Môžeme ale absolútne v súlade s pravidlami. S týmto súhlasím, tam bolo zaujímavé sledovať toho rozhodcu, som si dal na to bacha ja doslova, že on už nevidel ten Diazov center, lebo on už stal vyslovene chrbtom, zapískal do pišťalky, potom sa len obzrel a videl, ako lopta letí Bellinghamovi na hlavu a následne gól. Ale ešte jedna myšlienka, keď už sa bavíme o tom nadstavenom čase, tak Vinicius znižoval na 1-2 v 5. minúte nadstaveného času prvého polčasu. Takže tam tých pridaných minút v tomto zápase bolo neurekom opäť, máš 90 minút plus nadstavený čas, tak ťažko sa môže stiažovať na gól, ktorý padne v tej minúte alebo v 99. Proste, proste, ty si mal dosť času na to ten zápas rozhodnúť vo svoj prospech. To nie, neláme sa to nikdy na tej jedinej minúte. A to, že Bellingen dostal červenú kartu, tá frustrácia je obrovská. Videl som tiež cez víkend jeden zápas, kde padlo veľa žltých kariet a vôbec som sa tým hráčom nečudoval, lebo boli frustrovaní a naštvaní záslužene. A chápem aj Bellinghama, lebo proste to v tebe vypení a záleží od toho teraz, čo tomu rozhodcovi povedal. Ak, mu, ak, mu, ak bol vulgárny a mu vynadal, môžu sa stiažovať, koľko chcú. Proste, hráč sa musí udržať za každých, každých okolností, aké je to ťažké. Môže sa stiažovať, ale musí to mať nejakú kultúru. Dúfajme, že na nás sa nikto sťažovať nebude. Stretneme sa tu aj o týždeň. Rozoberieme skúsiť. Rozoberieme si ďalšie futbalové témy. Rado ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne. A nech sa darí všetko dobre. Pekný deň.